Čauko, vítam ťa na mojom kanále a dneska si dáme taký pohodový talk. Povieme si niečo o drone, ktorý som mal, už nemám, ktorý teda, chcel som povedať, že je, ale vlastne bol 10-palcový Helion Pro v kolaborácii značiek iFlight a Turau. Na začiatku by som chcel povedať, že toto video nemá slúžiť ako nejaká urážka alebo nejaké zhodenie spoločnosti alebo nejakých ich procesov výroby. Je to čisto moja osobná skúsenosť, ktorá môže byť jedna z milióna a to, že sa to stalo mne, absolútne neznamená, že sa to deje všetkým. Takže poďme sa na to vrhnúť a pozrime si túto vlastne emocionálnu horskú dráhu, no. Takže začnem tým, že dron mi bol doručený 17. septembra a 14. novembra som ho vrátil. Takže máme tu nejaké dvojmesačné okno, počas ktorého sa stalo nespočetné množstvo vecí, jak dobrých, tak zlých, aby som zase nekrivdil. Ale poďme teda naspäť do začiatku. Dron dorazil, dron som vybalil, tešil som sa z neho, pretože hej, povedzme si na rovinu, Helion je naozaj že krásny dron. Ten dizajn futuristický, že to vypadá ako nejaká vesmírna loď, niečo. A tešil som sa z toho. Cez víkend som si ho chcel otestovať, všetko nastaviť podobne. A tu prišiel vlastne prvý fuck up, kedy vlastne ja som si k dronu síce kúpil baterku a zistil som, že tú baterku nemám jak nabiť, lebo vlastne nemám redukciu z XT60 na XT90. A písal som vtedy kamarádovi, či náhodou nemá nejakú takúto redukciu alebo niečo, pozeral som samozrejme na internete. Našiel som jedného typka, ktorý predáva takéto konektory, redukcie a podobne, takže som mu volal vlastne v sobotu, že aj keď nemá otvorené, či by som si nemohol dojsť pre 2 páry konektorov a typek mi povedal, že OK, môžem dojsť, že v pohode, ale typek bol zo Žiliny. Ja som z Trnavy, alebo teda z okolia, do Žiliny to není zrovna blízko, som to hecol, letel som do Žiliny, kde som si od typka na ulici cez bránku kúpil 2 páry konektorov a vrátil som sa domov, napajkoval som si redukciu, dal som nabiť baterku, všetko tip-top, hovorím si fajn, dobrá situácia zachránená, proste som blbec, mohol som si to pozrieť, hej. A dron som nastavil, išiel som nejaké prvé lety, dron vlastne bol vo verzii BNF, takže Bind and Fly, takže mal byť nastavený, že fakt iba spárovať a letieť. To som si myslel. Nejaké prvé 2 alebo 3 lety týchto krúžení a pomaličky testovaní bolo v pohode. Baterka vydržala okolo 20 minút, čo bolo úplne, že fajn. No a tu to začalo. Tu začala celá táto nočná mora, by som to nazval, Elm Street. A postupne som skúšal ísť ďalej a ďalej s dronom, sledoval som signál, či drží, voltáž baterky, všetko, či proste je OK. A všetko bolo OK. No a prišiel druhý let. Long range let. Letel som, že iba krásne, stabilne, rovno, nejakých 40% plynu. Krásny, čistý let. Trošku fúkalo, ale hovorím si, hej, však 10-palcový dron, ktorý dokopy váži 2 kg aj s baterkou, akože nemôže mať problém v takom vetriku. No a bol som 6 km odo mňa, všetko proste bolo perfektné. Až do momentu, kedy som v okuliároch iba videl, že a dron začal nekontrolovateľne padať. Celý pád som videl v okuliároch, takže vlastne som sa 10 sekúnd pozeral na to, ako mi 1400 eur padá zo 110 metrov voľným pádom do pola s kukuricou. Našťastie, kukurica bola už veľká, vyrastená, tvrdá. Pravdepodobne veľmi dobre stlmila pád toho dronu. To pole bolo obrovské, kam padol ten dron. Zobral som okuliare, zobral som ovládač. No a išiel som do pola hľadať dron. Hľadanie dronu môže vyzerať aj takto. Trvalo mi to vyše hodiny, čo akože je crazy. Táto vrtuľa je vyďobnutá. Táto je asi otrhnutá, lebo vrtuľa sa točí, ale motor ne. Toto schytalo asi najviac. Tu je celý tento plást otrhnutý a motor je nejak divne.
Tuto ostala iba jedna lopatka, ale motor akože ide voľné. Antény úplne. To asi bude aj vnútri otrhnuté. Kryt vypadá, že v pohode. Takže tak. Na voľný pád zo 110 metrov to dopadlo, že nice. Došiel som teda domov, načítal som logy, zistil som, že buď zlyhal motor alebo ESCčko. Ozval som sa na zákaznícku podporu iFlightu. Poprvé musím extrémne pochváliť, jak to majú spravené. Mne sa to hrozne páčilo, vlastne celý ten proces sa dostať k nejakému riešeniu bol strašne jednoduchý. Po prvom e-maili sa mi vlastne ozval AI bot, čo som ako bol hodne skeptický, lebo väčšinou s tým AI botom sa nedohodnete, že absolútne na ničom a len vám to zoberie energiu a čas. No tu musím povedať, že iFlight to má vyšpičkované, pretože ten AI bot vám napíše na základe toho, čo sa vám stalo, že čo oni chcú. Čiže on vám tam dá link na ich úložisko, že tu nahraj fotky, tu nahraj video, tu chceme logy, tuto nám pošli ešte fotky, tuto nám pošli popis tej udalosti, proste ten AI bot vám dá vlastne všetko v bodoch, čo máte poslať ako dôkazy, predtým, než si to prebere človek. Takže vlastne v momente, keď sa k tomu dostane človek, tak už všetko majú v systéme. No a ozval sa mi teda človek, pre účely tohoto videa to bude Emil, takže ozval sa mi Emil, že si pozrel logy, že už to mal tým, už to mali analytici, neviem čo, že oni už si to pozreli. Potvrdil mi, že to pravdepodobne bola výrobná chyba, že to ESCčko bolo asi chybné. Bol veľmi príjemný Emil, musím povedať, že s ničím nebol problém, žiadne, že by ma odhováral od niečoho. Do 10 minút mi poslal návratný štítok, myslím, že pre DHL-ku alebo nejakú kurierskú spoločnosť. Takže ja som to iba vytlačil, nalepil na krabicu a odnesol som to na podacie miesto. Pokým sa ozvali, no celý toto bolo nejakých 10 dní, pokým som dostal nejakú odpoveď, že čo teda. Kde teda zase mi Emil potvrdil, že na 100% to teda bola výrobná vada a že oni to opravia, dron vyčistia, keďže on bol celý od blata, od špiny, od hliny, akože komplet v motoroch bola proste hlina, to bol akože extrém. Zase nejaký deň, 2, 3 na to mi písal, že dron bol už odoslaný naspäť ku mne, že je opravený. No, a tu by som ako Emilovi trošku akože klepol po prstoch, lebo akože špekulant. Dron došiel. Rýchlo. Neviete si predstaviť ten pocit, keď som vybalil ten dron, vybral som ho. Poprvé hneď, čo som si všimol, je, že nové vrtule, ktoré boli v originál sáčkoch zabalené, oni neboli namontované na drone, že sú ohnuté, kde jedna lopatka bola až takto dohora, druhá takto zohnutá, akože tie vrtule by si, že nikto v živote nedal na dron. Ale vyberám ten dron, ten jeden motor, ktorý bol ohnutý, tak bol stále ohnutý. Čiže oni vymenili motor, ale uloženie taký hliníkový pliešok proste nikto nevymenil ani neskontroloval. V tento moment som si uvedomil, že ten dron po oprave nikto neskúšal. Na jednej strane proste tie vrtule boli pekne zarovno a na druhej strane proste boli 2-3 cm proste mimo seba. Každý, kto lietal s dronom, mu musí byť jasné, že to spôsobí také vibrácie, že ten dron nebude schopný lietať normálne, hej. Píšem zase Emilovi. Počúvaj, bráško, toto asi takto, že nemá byť úplne. Emil mi odpísal skoro hneď, že fúha, to by fakt tak byť nemalo, super, že si to všimol a že to ste si mali všimnúť vy. Čo s tým? Emil úplne bez zaváhania, perfektná zákaznícka podpora, okamžite mi napísal, že ich to mrzí, že pošlu vrtule nové a pošlu sadu tých uložení. Hovorím, že OK, perfektné, stane sa proste pecka. Za pár dní došiel balík. Myslíte si, že bol dobre? Otvorím balík, vrtule tam nejsú a uloženia na dron sú 4 sada. Ale
nejsú na Helion, sú na Spectre. No a píšem zase Emilovi, že nemám vrtule, nemám proste uloženia, už to je koľkatý problém, že evidentne s tým dronom niečo není OK, že ho proste chcem vrátiť, nemám na to nervy. Bol som pevne rozhodnutý, že ten dron zoberiem, hodím ho do krabice a pošlem ho tam, odkam prišiel. Ale zase mi odpísal Emil. A Emil teda mi napísal, že chápe rozhorčenie, že ho chcem vrátiť všetko a že či by som bol ochotný si dron nechať, ak oni okamžite to zabalia a že to dovezú okamžite expresne, že zajtra to tu je, tí diely, správne diely. Vymekol som, priznávam sa. A aj tak bolo, akože zase big up Emilovi, boli tam dokonca 2 sady, už správne, boli tam aj vrtule, boli tam aj darčeky, popruhy, kľúčenky, nálepky, nejaká taká ako vlajka, proste narvatá krabica ako omluvenými predmetmi, čo ako potešilo, to akože nemám hovoriť, že nie. Tu teraz vybalil som krabicu, boli tam tie uloženia, kde teda keď som nové uloženie prirovnal rovnou plochou k tomu starému, tam bolo vidieť, že staré je proste ohnuté, že potvrdilo sa tá varianta, že vlastne tie uloženia sú ohnuté, čo som bol rád, nakoniec boli až 2 ohnuté a všetko som vymenil, skontroloval a išiel som testovať. Zase prvé lety, iba krúženie, plus som si vlastne zapisoval údaje z baterky, kalibroval som prúdový senzor, by mi ukazovalo dobrý stav mAh a odber amperov, krúženie okolo seba, baterka, všetko OK, rýchle punche z 0 na 100 v pár sekúnd, dron reagoval skvelo, všetko bolo tip-top. Po každom lete som pozeral logy, grafy, krásne, čisté, skoro žiadne vibrácie v inom rozsahu hercov, jak by mali byť. Všetko fakt, že vypadalo proste skvele. Hovoril som si, že fajn, ten dron už je proste perfektný. 4. let. A? Už víte, že sa niečo stane zase, že? Jak cez kopírak. Bol som 400 metrov od seba a čo? Vyplo motor a tentokrát tam nebola kukurica už a tento pád dopadol tak, že všetky vrtule sa zlomili, motor praskol, zlomilo sa celé uhlíkové rameno, vytrhlo antény, prerazilo baterku, tá následne zhorela, takže baterka mínus. A dokonca kamera DJI Osmo Action 5 Pro vnútri tým nárazom, tou silou otrhlo gyroskopický snímač, takže kamera už nebola schopná stabilizovať. Každé video z nej vypadalo takto, hej. V podstate totálka. Čo som teda spravil? Opäť som napísal peknú správu Emilovi. Poslal som mu zase videa, fotky, logy, všetko vlastne, hovorím cez kopírák, proste do radu, všetko to isté. S tým, že už sa nechcem o ničom baviť, že proste chcem ho vrátiť. V tomto bode som si myslel, že už aj Emil ma pošle úplne do faka. Hovorím si, že po tom všetkom, čo ako mi vyhoveli vo všetkom, hovorím, že není šanca, aby si ten dron zase zobrali naspäť a ešte mi ho refundli. Ale Emil zase prekvapil, absolútne bez slov, bez akýchkoľvek argumentácií, lebo tu už asi chápal, že to nemá zmysel, že ho to mrzí, že som mal takúto skúsenosť s ich Helionom a že v prílohe je vlastne štítok zase na vrátenie, nech ho zabalím, pošlem a vrátia mi peniaze. Čo teda sa následne stalo, behom pár dní sme to všetko doladili, dron sa poslal, prišiel im, oni si ho prevzali a behom možno 5-6 pracovných dní mi vrátili peniaze v plnej výške. Čo ale teda furt som stratil, lebo vlastne baterku mi nepreplatili, takže vlastne baterka za 130 zhorela a našťastie DJI mi vlastne kameru dal novú, takže kameru mi vymenili a vlastne baterka iba zhorela a teda môj čas a nervy a 3 roky života, ktoré som tým stratil. Nedokážem povedať alebo obviniť, že či sú ich drony kvalitné alebo nekvalitné, alebo že kto za to môže, čo sa tam stalo. Za mňa osobne
mi 55 A ESC príde málo. Ja osobne by som tam dal nejaký 70-80. To už ja neviem. Videl som samozrejme na YouTube sú videá, kde proste ľudia lietajú s tými Helionmi, majú ich a sú s nimi spokojní. Každopádne to pre mňa bolo poučenie, že na budúce si už iba stávam drony. Nebudem sa spoliehať už na nikoho a radšej si ho postavím a kúpim. Konec koncov som sa pousmial, že vlastne ten dron som pomenoval ako Tulkun, ale vlastne adekvátnejšie meno by bolo Falco, lebo toto bol fakt, že nekonečný príbeh. A to je asi všetko, no. Tento nekonečný príbeh trval vlastne od 17. septembra do 14. novembra a v budúcnosti si určite postavím nejaký veľký long range, 10-11 palcov, niečo také. Ale Helion to nebude už, no. To si nebudeme klamať. Takže ďakujem ti. Ak si to dopozeral sem a ak ťa baví takýto obsah, tak určite budem rád za odber alebo like, prípadne komentár, ak máš nejaké otázky alebo dotazy, čo som nespomenul alebo čo by ťa zaujímalo v tomto príbehu, kľudne sa pýtaj a verím, že na budúce sa vidíme pri pozitívnejšom videu. Takže užívaj a čauko.